ďalšieho Minecraftu! Uhádli ste to. Pokiaľ ste ma nepočuli, tak som pozdravil a povedal som, že sme to u ďalšieho Minecraftu. Hotovo? Dáme si tu My World, tento svet, kde sme skončili. Aby som skácal tieto dreva. Som stával by the way techu, lenže všimol som si, že mne sa vygumovala strecha, aj keď som ju predtým mal, a vygumoval sa mi kus baráku. Akože kus baráku ne, ale vygumovalo sa mi niečo. A než som diele, by som chcel stavať z týchto dvou materiálov. Som chcel stavať, viete čo? Most, uhádli ste to správne. Nechcem tu len plávať a tak. Takže ideme si nazbierať drevo. A potom to, viete. Takto sa už lepšie robí. Inak to, čo som vám ukázal s tým krumpačom, to môžete urobiť so všetkýma nástrojama. Aj s mečom, aj so sekírkou. Keby ste náhodou. Keby ste potrebovali opraviť. No mám 3. Bum, bum, bum. A toto by nám malo stačiť na ten most. Ja si budem používať ho takto. Budem musieť tam ísť. A tu chcem postaviť ten most, lebo budem chcieť viete čo. Urobíme si takto. Takto tieto. Takto budeme stavať. Nemáme už drevo, tak to urobíme takto. Tak, máme. Asi by som ten most urobil 4 bloky široké, takže 1, 2, 3, 4, 5. A ja to vnímam ako 4, lebo tu bude takto zábradlie. Takže chápete, ako to myslím? Áno, kapitáne! Toto by ste chápali ako most. Ja chcem mať taký poriadny most. Na nejaký núbsky. Takže my si ideme nazbierať takto trošku dreva. 11, 12, to by to stačilo. Však sme mali skoro tak. Práve teraz. Jo, tu je vlk. Pre neho zabijem nejakých tých skeletonov. Tak chybičky budeme opravovať až potom. A musíme to urobiť takto. No tak vymečenie to opravím.
A ja tu chcem dať slabý. Lebo slabý mi prídu taký krásny blok. No dobre, to idem držiť takto. Zatiaľ to nevyzerá moc zle. Takže ja potrebujem tie slaby. Kventne. Takže ja si urobím nejaké slaby. Dvanáct. By mohlo stačiť. No čo saká. Lebo v tomto dieli by som chcel robiť aj koš. Ne! Ja som game. Ani toľko to treba... Počkať, ide urobiť z dreva slab? Už som polku takto a polku tak. To je nejaká divná hudba. Tak, koľko sa nám vypiekolo? To nejak rýchlo. Našťastie, že sme tam dali toľko. Dá sa to vypiekať hlinou. Škoda, ne? Štyri dreva. Ide to urobiť presne. To som potreboval. Nakoniec mne budú stačiť iba 6 a 6, 12. Ostatné si zoberiem. Musím to nechať vypalovať. Šesť. Tá epizóda možno bude až tak dlhá, že sa idem vyspať. Tak už spíme. A tých 12 využijeme na presne toto.
Každý si bude mysleť, že to nejsú slabí. Dvanásť nestačilo. Už sa ten most začína rýsovať a chcem tam urobiť ešte ploty. Lenže to až v iných epizodách. Skrášlíme ten most. A v ďalšej epizóde budeme skrášľať. Zajme sa, ako na tom sú. Trošku pojdáme. Bo to sme pojdali. Bum, bum. To nám dúfam, že bude nám stačiť. Podľa mňa nikto neuverí, že to bolo z kamenných slabov a z drevených. Každý si bude myslieť, že to bude prank. A potom ho nechám uvedieť nejak. Bez tak si budú mysleť. Keď im tu ukážem, ako som poctivo pracoval, tak podľa mňa sa budú diviť. Samozrejme, že si v tejto epizóde len postavíme most a urobíme si iné dvere. To je samozrejmosť. Nechal by som vypiekať naše. Ktoré možno budú stačiť. Mám jeden. Budeme musieť naťažiť ďalšie. Budú nám stačiť. Tak. Stačilo nám to. Zabijeme ovečku. Napapkala sa. Krásne. V ďalšom diele by som urobil farmu. Chcel by som. A ešte podlahu. Koperingot. 28 koperingotov. Vykraftíme si dve. Tyto vykopeme. A nové dve idú na svet. To sme nevykraftili. Zas. Jak fail v minulom dieli ste videli, som urobil tak trošku. Aha, až teraz mi to dalo achievement. Tak, vidíte tie krásne dve. Taký bude dobrý zvuk. Most dostávaný, toto hotové. A čaute, papa, ľudia. Toto bolo tiež celkom dobré.